Čaute všetci, nachádzame sa v Púchove na Yamamoto castingu, kde hľadáme nové talenty a momentálne pri mne už stojí dnešná castingistka, ktorá dostala číslo 9. Ahoj. Ahoj. Takže sa nám predstav. Ja som jmenu Barbora Plana, som z Břeclavy, je mi 17 let a studuju gymnázium v Brně. Prečo si sa vlastne prihlásila do tohto hľadania nových talentov firmy Yamamoto? Ja som si myslela, že to bude skvelá možnosť, jak sa začít propagovať a byť úspešná. A záleží už na vás, jestli to vyjde nebo ne, ale byla bych moc ráda. Čo sa ti dnes najviac páčilo na tomto castingu? Nejvíc mi líbilo porovnávání soutěžících a to, že tady můžeme vidět krásné, úspěšné soutěžící. Soutěžila si už ty sama? Ano, před 2 rokama. A aký to byl pocit, keď si prvýkrát byla na podiu? Byl to pocit, že bych tak chtěla stát po každé. Čiže čo bolo tvojou hlavnou motiváciou, že si tu dnes prišla? Boli to skôr tie doplnky zadarmo od Yamamoto, alebo tá pomoc, o ktorú tu vlastne dnes tiež ide, trenérstvo od Julky Melišovej a Miša Zaukolca? Byla to pomoc, protože jako student si nemůžu dovolit ty nejlepší trenéry a nejdražší suplementy a Yamamoto je podle mě skvělá značka. A prečo si prišla hľadať vlastne tú pomoc na Slovensko a od slovenských trenérov? Já jsem nevěděla, že bude castingy v Česku, tak jsem zkusila, jestli bude na Slovensku a štěstí se usmálo. Tak ti budeme dnes držet prsty. Děkuji moc. Yamamoto casting v Púchove, hľadáme nové talenty a pri mne dnešná castingistka alebo súťažiaca s číslom 15. Takže ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav, kto si, odkiaľ si prišla, či študuješ alebo pracuješ. Dobre, moje meno je Natália Remiašová, mám 22 rokov, prišla som z Nového mesta nad Váhom, študujem aj pracujem, teda hlavne pracujem a popri tom študujem. Tak. Súťažila si už predtým, ako si prišla na tento casting? Nie, idem prvýkrát, v podstate už cvičím dlhšiu dobu, ale prvýkrát idem skúsiť tá súťaž, tak chcela by som, tak uvidíme, že dúfam, že sa to podarí, že sa pripravujem pomaly na jarnú sezónu, tak dúfam. Prečo ťa tento casting v spolupráci s firmou Yamamoto zaujal? Ako som už spomenula, cvičím dlhšiu dobu a chcela by som možno sa niekam aj vďaka Julke a Yamamoto v podstate niekam posunúť, že pomôcť nejako tie svoje nejaké zábrany, čo mám, že už to niekam dosiahnuť možno. Uvidíme. Čiže dnešná motivácia boli viac tie doplnky alebo viac to trenérstvo? Asi hlavne trenérstvo, s tým, že už by som chcela nejaké tie rady od tých skúsenejších ľudí, ale určite aj tie doplnky potešia a veľmi pomôžu pri tej príprave. Práve sme tak čerstvo po tom vlastne, že ste pozovali všetky spolu, ako sa ti pozovalo v bikinách pred takým publikom, ako je Saskia Cakoci alebo sami Andrášovci. Tak som veľmi zvedavá, hlavne teda, že aké budú mať názory na to, že či tam je nejaká tá proporčnosť alebo nejaká tá nádej. Takže akože som veľmi rada, že bola takáto možnosť. Čo sa ti dnes najviac páčilo? Asi tá uvoľnená atmosféra. Je to tu ozaj príjemné. Budeme ti dnes držať prsty. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ahojte. Casting Yamamoto v Púchove a pri mne už súťažiaca s číslom 18. Tak sa nám trošku predstav. No takže ja som Miška, mám 16 rokov, chodím na gymnáziu Matia Hreben do Hnúšti a cvičím po rok a chcela by som súťažiť už túto jarnú sezónu. Máš ešte len 16 rokov a už by si chcela súťažiť. Vlastne čo ťa priviedlo k tomu, aby si začala súťažiť v takom skorom veku? Tak priviedol ma hlavne k tomu môj oco, ktorý je fitness tréner a bývalý kulturista a ktorý ma v tom podporuje. Čiže je tvoj najväčší vzor otec? No tak, tak áno, je. Ako sa ti dnešný casting páčil? Čo bolo pre teba lepšie? To rozprávanie alebo ten pohovor s našimi členmi týmu, ktorí tu vlastne dnes vyberajú, alebo ten posing bol pre teba taký uvoľnenejší? Tak ten posing bol pre mňa uvoľnenejší. No. Dobre sa cítiš teda v tom a dokážeš si to predstaviť, že by to takto mohlo byť aj na pódiu? No, dokážem si to predstaviť tak, že by to tak mohlo byť. Máš stres? No, trocha. Tak dobre, chod sa pripravovať teda na to, či ťa vyberú do finále, alebo nie. Ja ti ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem, ahojte. Casting Yamamoto týmu v Púchove, ahoj. Ahoj. Môže sa nám trošku predstaviť, možno niektorí ju poznáte už aj z fotiek, alebo z toho, že ste priamo boli na bikini kempe vo Vranove na Topľov, takže ahoj. Tak moje meno je Kristýna Lacková, mám 17 rokov a chcela by som skúsiť súťažiť v kategórii body fitness. Skúsila som už v podstate sa zoznámiť s fitness scénou aj prostredníctvom Yamamoto Campu.
kde mi v podstate veľmi pomohli a dali veľa skúseností a zároveň poradili, aby som skúsila túto kategóriu. Tak skúšaš. Čiže keď si sa dozvedela teda tú radu, že mala by si skúsiť body fitness, aké boli tie tvoje pocity? Nechcela si si presadiť to bikini, že už som bola na bikini kempe a chcem súťažiť v bikinách, alebo si to tak prijala, že bude to pre mňa lepšie? Ja veľmi obdivujem tie vlastne bikinárky. Sú krásne ženy, aj proporčne sa mi veľmi páči ich stavba tela, ale nemyslím si, že je dobre síliť niečo, keď vidím, že proporčne proste ma to tam neťahá. A taktiež si myslím, že tá body fitness scéna sa dá teraz udržať na takej ženskej stránke a v podstate dá sa tá svalová hmota udržať tak, aby to bolo stále ženské a pritom krásne a elegantné, ako u bikinárok. Kedy by si chcela začať súťažiť v body fitness? Tak chcela by som skúsiť už teraz jarnú sezónu, ale ťažko povedať, ako bude na tom forma a či mi to vôbec na to body fitness vyjde, keďže je to úplný začiatok pre mňa, niečo úplne nové, tak uvidíme, ako to pôjde. Ako sa ti páčil dnešný casting, čo bolo lepšie možno, pohovor osobný s tými členmi, ktorí dnes vyberajú vlastne tento nový talent, alebo ten posing na konci, kde si bola jedna, myslím, že z dvoch body fitnessiek? Áno, veľmi sa mi páčila forma pohovoru, pretože sme mohli osobne vyjadriť, čo máme na srdci a ako to naozaj je, ako to naozaj cítime a mali sme také voľné okienko vyjadriť sa a konečne nás niekto počúval, lebo mnohokrát veci máme len v hlave a bojíme sa to povedať nahlas, takže toto sa mi veľmi páčilo, takáto forma. Pozovanie už je trošku náročnejšie, keďže sme boli v strese a je to také, že díva sa na vás milión očí a snažíte sa pekne chodiť a všetko, tak je to už také trošku náročnejšie ako ten rozhovor, kde som bola uvoľnenejšia, ale je to tak či tak veľmi dobrá skúsenosť. Máš tu medzi členmi tejto našej poroty, nazvime to, nejakého človeka, pred ktorým máš možno rešpekt alebo sa ho bojíš? Tak, rešpekt, no keďže veľmi obdivujem Saskiu a jej názor mi veľmi doľahlo k srdcu vždycky, keď niečo poviem a nejakú poznámku, tak veľmi si to vážim. A taktiež Jul, oni sú pre mňa také v podstate aj trenerky, aj čo sa týka na tejto scéne, dve osoby, ktoré veľmi rada počúvam a ich názory si veľmi vážim a cením, tak tie asi najviac. Čo je pre teba atraktívnejšie? Ponuka trenerstva alebo ponuka suplementácie vlastne zdarma? Tak myslím si, že určite trenerstva, pretože tie skúsenosti a tá forma je predsa len to, čo rozhoduje aj na tých súťažiach a nie tá suplementácia. Čiže je to veľký bonus, je to pomoc, ale každopádne ten trener si myslím, že je o mnoho väčšia pomoc ako suplementácia. Ďakujem ti za rozhovor, my ti budeme držať prsty, aby si sa dostala vlastne do tej finálovej šestky. Ďakujem vám pekne. Pri mne súťažiaca s číslom 7, dnešná castingistka, ahoj. Ahoj. Takže ako sa voláš? Volám sa Scarlett Žabková, mám 22 rokov a pochádzam z Levíc. Ako dlho už cvičíš? Tak približne už tretí alebo štvrtý rok, no na začiatku som cvičila sama vlastne s priateľom a tak. A prečo by si chcela skúsiť súťaženie? Skúsila si už? Hej, minulú sezónu som vyskúšala, vlastne bola to len jedna súťaž a vlastne zistila som, že ma to baví, tá atmosféra, to javisko, že ma to proste láka a ťahá ma to. Prečo si vybrala práve kategóriu bikini fitness? Ja si myslím, že táto kategória je ešte tá taká ženská, tá najženskejšia a asi preto. Čo sa ti na dnešnom castingu najviac páčilo? To, že ste sa mohli osobne porozprávať vlastne s členmi tej poroty, ktorá vás dnes bude hodnotiť, alebo to, že si sa mohla porovnať s inými dievčatami v posingu? Ja si myslím, že aj, ale skôr to, že sme sa mohli zaznámiť aj s porotou a vlastne odnes sme si mohli nejaké vedomosti alebo nejakú dozvu. Je tu niekto v tejto porote, alebo vôbec je tu niekto, pred ktorým máš taký rešpekt? Asi pred Saskiou a pred Julkou, hej. Myslíš, že oni budú mať aj rozhodujúce slovo v tom, že vás budú ohodnotiť? Určite, lebo vlastne Julka bola bývalá pretekárka a Saskia je aj súčasná pretekárka, takže sú v tom. Máš stres dnes? Jasné, určite. Pred posingom som nemala, ale pri rozhovore áno. Ako si ho zvládla? Ale dalo sa, v pohode.
Budeme ti dnes držať prsty a ti ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ahojte. Dnešná castingistka s číslom 10. Ahoj. Ahoj. Mnohí možno poznáte aj zo sociálnych sietí, kde má už dosť široké publikum, takže sa nám môžeš trošku predstaviť náhodou pre tých, ktorí nevedia, kto si. Takže ahojte, volám sa Viktória Šprelová, mám 16 rokov, pochádzam z Dobrej Nivy a cvičím už rok a pol. Ty si známa možno aj tým, že točíš tréningové videá na YouTube. Ako prišiel tento nápad? Tak v podstate chcela som ľudí nejako inšpirovať a nejako veľa ľudí mi písalo ohľadom tréningom, aké cvičím, aké cviky sú dobré na zadok, chrbát, ruky. Tak som sa rozhodla, že aby som nemusela každému osobitne odpisovať, že natočím nejaké videá, ktoré ich možno motivujú k rôznym cvikom, ktoré im pomôžu a proste budú si môcť to pozrieť na mojom YouTube kanáli. Prečo si sa prihlásila na casting firmy Yamamoto, ktorá hľadá nové talenty? Tak prišiel mi to veľmi naozaj super, lebo sledujem Jewel a taktiež aj Zuzanu Kardašovu a sú vlastne takým môjim vzorom. No a prišla mi to ako dobrá príležitosť získať nejakého sponzora a trenérku, keďže žiadnu nemám. Čiže je pre teba atraktívnejšia suplementácia alebo trenérstvo? Trenérstvo. Ako vlastne si dospela k tomu, že by si chcela súťažiť v kategórii bikini fitness? Táto kategória sa mi veľmi páči, pretože je veľmi ženská. Páči. A čo bolo pre teba dnes najpríjemnejšie na tomto castingu? Myslím, že pozovanie. Čiže už si skúšala súťaženie? Áno. A ako si uspela vlastne na tých súťažiach, na ktorých si bola? Takže na prvej súťaži, ktorá bola v Prešove, som bola medzi ženami na 6. mieste. Potom som bola v Dubnici nad Váhom, tam som skončila 5. A v Detve som bola, myslím, že 8. A prečo by si ťa dnes firma Yamamoto mala vybrať? Tak myslím, že som cieľavedomá a určite by som sa chcela tomuto venovať aj v budúcnosti a motivovať ľudí tým. Budeme ti držať prsty a ti ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Ahojte.